O dome číslo 17 sa medzi susedmi hovorilo vždy iba polohlasom. Všetci už dôverne poznali častý krik, búchanie dverami a zvuk rozbíjajúcich sa predmetov. Tak som nahnevaná a to iba kvôli tebe. Tak a ja som nahnevaný. Čo mi tu rozhoduješ moje vázy? Pretože si ma nasrala. No prepáč. Ale jednej dusnej letnej noci sa stalo niečo iné, o mnoho zaujímavejšie. Na trávniku pred domom sa objavilo veľké morské zviera. Počas dopoludnia si už tohto záhadného a mäkko dýchajúceho tvora všimli všetci susedia. Pochopiteľne sa zbehli, aby sa na ňo lepšie pozreli. To je dugong, povedal jeden malý chlapec. Dugong je vzácny a ohrozený bylinožravý cicavec, žijúci v Indickom oceáne. Má rád sirény, čeľaď dugongovi, rod dugong, latinský názov dugong dugong. Nič z toho však nevysvetľovalo, ako sa ocitol na ich ulici. To ale nevadilo, pretože hlavnou starosťou susedov teraz aj tak bolo postarať sa o uviaznuté zviera pomocou vedier s vodou, hadníc a mokrých diek. Ako to videli robiť záchranárov Ben Reeb v televízii. Keď sa konečne celý zmetený a so zakalenými očami objavili mladí manželia, ktorí čísle 17 bývali, aby sa pozreli, čo sa deje. Prvou reakciou bol hnev a vzájomné obviňovanie. Tak som nahnevaná a to iba kvôli tebe. Tak a ja som nahnevaná. Čo mi tu rozhoduješ moje vázy? Pretože si ma nasrala. Ale čoskoro úžasnuto zmlkli, zarazení neskutočnou absurditou celej situácie. Nezostávalo nič iné, než pridať sa k záchranným prácam, pustiť zavlažovanie trávniku a zavolať pohotovostnú službu. Zatiaľ, čo sa čakalo na odborníkov, susedia sa striedali v hladkaní a upokojovaní dugonga. Prehovárali k jeho rozvážne žmurkajúcemu oku, v ktorom každý deň s prekvapením objavoval hlboký smútok a prikladali uši k jeho teplej, mokrej koži. Večer susedia nedočkavo prepínali spravodajské kanály, či sa v dugong neobjaví. A keď o ňom nikde nebola ani najmenšia zmienka, usúdili, že zrejme nešlo o tak výnimočnú udalosť, ako si mysleli. Manželia v čísle 17 sa vrátili k svojim hlasným hádkam, tentokrát o tom, kto dá do poriadku trávnik pred domom.
Potom sa téma hádky stočila niekam úplne inám a o stenu sa roztrieštil nejaký predmet. Hádam tanier. Nikto si nevšímal malého chlapca, ktorý s atlasom morských živočíchov pod pazuchou vyklzol pred ním vchodom von, prikradol sa k žltej škvrne v tráve dugonga a ľahol si priamo doprostred. S rukami voľne spustenými pozdĺž tela sa díval na mraky a na hviezdy a dúfal, že bude trvať ešte dlho, než rodičia zistia, že nie je vo svojej izbe a behnul so zlosteným krikom von. Aké zvláštne preto bolo, keď sa nakoniec obaja objavili bez kriku a nehlučne. Aké divné, že ucítil len ruky, ktoré ho nežne nadvíli a odniesli späť do jeho postele.